Můžeme prosím přestat psát ten úchyl, ty vole. Zase? Jo. Píči. User left your channel. Vláďo, obťažujú ti sestru, bránca. Teda bránca. Ja im mám utnutou, takže ja neviem. To je ako... Ty pičo, tak to je moc. Ja po včerejšku, co mi tady dělala zle, když som streamoval, tak... Tak to je moc. Tu mám farmu konečne. No poď ho. Hošie holky, toto je Alex Morph. Toto je môj milášek. Ja som čakal, že keďže má pustené hydro, uvidí torpeda odo mňa, tak prvé čo robí, urobí stopku na ostrove, tým pádom tie torpeda nemusím posielať dopredu, aby sa rozbehol, ale proste dojdu k ostrovu, pretože on bude brzdiť, aby ich nechytil. No, tak mňa nenapadlo, že čavo pôjde full speed dopredu. Čo keby si šiel dopredu a niečo tam zabil, alebo... Idem, len tvoje lotu zavadza, poď sa. Jaký máš dlhý, ešte sa to vynára z mora. Ty kokot, to čo je? Však to stúpa normálne. Haló? Teraz to bolo vidno, kámo, jak ti funguje ten program proste, to ťa nedovolí ani one potopiť. Kámo, ten pocit, že si zaleješ pôvodne myslenú kávu a ty si zaleješ len ten cukor v tej šálke a kúkaš sa na tú šálku, že to mi nevychádza. Niečo mi tady chybí. A kúkaš na to kokot a furt nevieš dôjsť na to, že čo. Ja to piče, ho podľa ramena. Takto! Ladies and gentlemen, I was pleased to have you today on stream! Bore! V poriadku. Ale... Shima je dead, ne? Železňaček. Ja som u strelca. Ja som ho tam chcel ísť zabiť, nie kepnúť. Koko, zhaň. Ten tok. Ja som piči, hej. Ja som sa zase zasekol na tom betóne, kurva! To ne! Lano? Tak to si robíš prdel, môj 100% winner v kopkách v piči. To už sa v živote nebude dať napraviť. Proste ak ti padne raz 100% si piči. Páne bože, nie! Tam sa, dva kusy, poďte, poďte kockovi, poďte, poď s tým BF-kom, ty buzerant, ti dám bombičky hádzať. Jako toto je prehra, ktorá vo mne vyvoláva pocity úzkosti normálne, normálne mám stavy do piči. Je to normálne? On nemá ubraté jediný z celou týmu, nemá ubraté ani... Ale tak na mňa nestílí nikto, ne, pretože ví, že som levej kripl. Nahrajte to, nahrajte to, nahrajte to! Podívej sa! Mama, nie, ja som poslúchal kurva celý rok, piči vyjebanej! Torpedo! Toto bolo grožikové, ne? No, bolo. Leninku, šalatík si počul? Ty teče z uši majonéza? Haló, čo do toho četu píšeš? Kto ťa nahovoril, priznaj sa? Toto je Dalova robota, že? Toto má znaky Daloizmu. Ja to vidím. Pokud on je nado mnou. A to ten vie. Prosím. 41 tisíc hier? Čože? To ty si kokot? A do toho má 6300 kooperatíviek. Ty môj kokot.